napriek tomu vás chcem vyzvať, ešte aby sme to zvládli. A ďakujem vám za takéto veľmi aktívne zdieľanie sa. Ešte k takým informačným veciam. Celá konferencia bude teda nahrávaná, audiovizuálne spracovaná, takže dostanete ju vašim materiálom. Sa vám zašle, takže nemusíte si fotiť, budete to mať. Druhá vec, chcem vás vyzvať k spätnej väzbe znova QR kód, takže poprosím vás o spätnú väzbu na dotazník. A teraz by som chcela privítať našu ďalšiu Máriu Drndášovú s témou Potreby škôl v 21. storočí. Školy 21. storočia čelia novým výzvam a potrebám. Ako by mali školy reagovať na rýchle zmeny spoločnosti a technológiách? Pani Drndášová nám predstaví, aké sú kľúčové potreby moderných škôl a ako ich môžeme naplniť. Nech sa páči, pani riaditeľka, máš slovo. No, tak je to výzva, lebo potreby 21. storočia je podľa mňa brutálne široká téma a mala som pripravené, čím začnem a čím budem pokračovať. Ale moji predrečníci ma tak jemne vyhodili z toho a som rada, že vyhodili. Lebo to, čo vnímam ako veľmi silné, je ten ľudský rozmer. My môžeme sa baviť o 21. storočí, o nových technológiách a neviem čom, ale vlastne na začiatku možno aj tejto konferencie za mňa stojí Viacko, teda môj zriaďovateľ, občianske združenie Viac. A mnohých z vás poznám práve z akcií Viacka. Takže s niektorými sme dokonca absolvovali zahraničné stáže, teda také študijné cesty, po nazvem stáž si už veľmi honosne. A regionálne centrum podpory učiteľov je vlastne taká druhá vlna, odtiaľ sa poznáme väčšina, teda vy riaditeľia so mnou. No a keďže ja som v práci, tak som nám nedala logo Komenského inštitútu, ale áno, aj ja som produktom. A vlastne moja aj osobná, a asi do veľkej miery aj osobnostná zmena nastala práve v kontakte s Komenským inštitútom, letnými školami a následne teda prihlásením sa do ročného vzdelávacieho programu, kde mne sa cez sieť týchto úžasných inšpiratívnych učiteľov zmenil pohľad na školstvo, na vyučovanie, až do takej miery, že po 22 rokoch som dala výpoveď z práce z jednej školy, kde mi síce bolo naozaj že veľmi dobre, ale ja som mala pocit, že chcem rásť a chcem ísť inde a tak som sa posunula kúsok inde, potom ma vcúclo RCPU a teraz budem si, keď skončia centra, budem si hľadať prácu, tak ak niekto potrebuje slovenčina, budem voľná s Ločianskou 5-12. Dobre, ale vlastne som chcela začať týmto slajdom, týmto obrázkom. Možno tento obrázok mnohí poznáte. A toto je pre mňa taký zlomový moment, kedy som si ja uvedomila, že my sa v škole snažíme tým deťom hovoriť, že ja nechcem od teba všetko, ja chcem, aby si vedel ten základ. Základné vedomosti v roku 1600 boli také, že priemerne inteligentný človek dokázal mať znalosti takmer z každej oblasti. A tu máme tých polyglotov, hej, Matej Bell, polyglot. Významný človek tej svojej doby, ale vedomostný balíček sa tak brutálne nabaloval, že od roku 1000, teda vidíte, to nie je úplne čítať, ale že ľudia, ktorým hovoríme, že nepísací, a dnešní ľudia, tak objem vedomostí sa za posledných, ak dobre rátam, tak je to 75 rokov, miliónkrát znásobil. Teraz, keby sme si položili otázku, čo je základná vedomosť? My máme nejakú predstavu zo školy. Mali by sme vedieť čítať, počítať. A teraz čo? Hej? A tu nadviažem možno aj na tie talenty, že to, čo pre mňa základnou vedomosťou, ja som zberateľ vedomostí, ja mám učenie na prvom mieste, aj učenie sa, ale aj učenie iných a zároveň aj získavanie poznatkov. Pre mňa je vzdelávanie sa
úplne, že prvé 2 talenty. Ale my to chceme aj od žiakov. A tí žiaci tam majú futbal. Hej, neviem, ako sa volá ten talent, ale majú tam futbal. To je jasný, futbal talent, ale on to bolo úplne ináč. Takže, čo je potreba 21. storočia? Spýtajte sa Ronalda, či sú moje vedomosti hodnotnejšie aj ako jeho. Z môjho pohľadu áno, sú moje. Takže, rozbilo mi grafiku. Bolo to pekné. Dobre, kľúčové spôsobilosti pre 21. storočie, ktorého štvrtinu máme za sebou. My sa stále tvárime, že ešte sa len pripravujeme, ne? Štvrtina je za nami, tak aby sme strátili trošku optimizmu. Analytické myslenie, kreatívne myslenie, systémové myslenie. Kto z nás má tieto 3 veci? Napríklad. A či ich majú naši žiaci? Orientácia na služby a zákaznícky servis. Aj základné, aj stredné školy ste tu. Toto sú potreby, ktoré potrebujeme, spôsobilosti. Technologická gramotnosť a tak ďalej. A potom máme, teda dala som nakoniec AI, k tomu sa teda trošičku dostanem. No, premeny vzdelávania. Digitálne technológie nám vlastne uľahčujú ten život, ak ich vieme správne použiť. Ak s technológiami sa spriateľíme a stanú sa našimi pomocníkmi, teda dobrými sluhami a nie zlými pánmi, tak môžu nám veľmi nahrávať. A keď sa pozrieme na našich žiakov, tak 65%, teda píšu štatistiky, dnešných žiakov bude pracovať v oblastiach práca, ktoré ešte dnes neexistujú. Čiže naši absolventi o nejakých 10-15 rokov na trhu práce budú robiť niečo, čo my ešte ani nevieme, že bude. Je to celkom zaujímavá predstava, lebo my ich učíme pre život. Škola pre život 21. storočia. Pre aký život? Netušíme. Takže, ja sa vrátim. Priemerný žiak trávi na mobile, teda na nejakých sieťach 1000 hodín ročne, priemerne. Poďme mu pomôcť, aby tie hodiny spravené v pripojení sa na sieť vedel využiť. Tak. Ja som sa naučila. Tak nie. Pardon. Dobre, takže reagujme na zmeny a ja dám také, že cvičenie v pohybe. Kto z vás využíva AI vo svojej práci? OK, tak väčšia polovica. Viem, že neexistuje, takže viac ako polovica. No a páčila sa mi takáto myšlienka, že AI je bager pre duševnú prácu. Na čo by som kopal, keď mi môže pomôcť? Aj prezentáciu robila AI, a k tomu sa teda ešte dostanem. Na čo môžeme využívať AI v našej práci, čo nám môže zjednodušiť život, tak vy, čo používate umelú inteligenciu, tak vy vlastne viete, čo vám pomáha, čo je pre vás najväčším prínosom. A tu by som povedala, že je veľmi dôležité, aby sme my, učitelia, zachytili tento trend, pretože deti už ten trend zachytili. A ak sa my nechytíme, poviem, že čím skôr, ideálne okamžite hneď, túto chvíľu, tak tie deti pôjdu na vlaku, ktorý my pôjdeme na lokomotíve a oni idú na minimálne TŽV alebo niečo takéto, tieto rýchlovlaky a tie deti nám utekajú a my im nerozumieme. Takže asi nemáme šancu ich dobehnúť, lebo oni sa narodili s mobilom v ruke, v úvodzovkách, hej, ale skúsme aspoň ísť rovnakým smerom. Že nech aspoň tie kolejnice idú tým istým smerom. Takže pomáhajme si tým. No a toto je také, páčila sa mi tá myšlienka tohto teda Jana, že využívať chat GPT na plnenie zadaní v škole ako priniesť vysokozdvižný vozík do posilňovne, takto si nikdy nezlepšíte kognitívnu kondíciu. Využívanie a zneužívanie sú veľmi silné pojmy. A ak sa bavíme o tom, ako
umelú inteligenciu a tieto vôbec technológie 21. storočia využiť v škole, tak naučme deti rozmýšľať. Naučme ich spracovávať informácie, podporujme ich kritické myslenie a naozaj neťahajme vysokozvyšný vozík do posilňovní, pomáhajme im ten mozog cibriť, ale kľudne v spolupráci s využitím umelej inteligencie, s technológiami, so všetkým, čo svet dnes ponúka, ale učme ich myslieť, pretože oni majú nesmierne množstvo informácií, ktoré musia triediť. Ja sa nejdem tváriť, že som úplne stará, ale poviem, že ja som ten prístup k informáciám mala, poviem, že sme plus minus rovesníci všetci. Chodili sme do knižnice a keď sme končili vysokú školu, tak prišiel internet. 3 roky sme sa toho ešte desili, potom prišli internetové kaviarne a tak ďalej. Ale my už sme boli dospelí, my už sme boli otcami, rodiny, matkami a proste žili sme svoj svet a tá technológia išla mimo nás. Teraz sme možno trošku dozreli a máme na to chvíľu čas, ale tieto deti sú tými informáciami zaplavované. A my ich musíme naučiť, čo s tou informáciou robiť. To je naše veľké posolstvo v školách, že využívať, ale ako. To je to, na čom vlastne dnes učiteľová úloha stojí. Že nemôžeme sa tváriť, že pomôže vám umelá inteligencia, alebo nahradia nás roboty. No nie, nenahradia, preto dúfam. Alebo som nezamestnaná. No, takže nech nás nenahradia roboty, naučme ich myslieť a naučme ich cítiť. Naučme ich preciťovať aj poznatky, ktoré získavajú. No a tu sa tak dotknem personalizovaného vzdelávania, že v 21. storočí sa tvárime, alebo teda mnohí do nás vkladajú také, že deti sa to naučia, niekde sa to naučia. Ale kto je ten sato, kto ich to naučí? Lebo to, ako majú robiť s tými informáciami, treba vedieť. A tu je veľká pomoc učiteľovi práve umelá inteligencia. Ak hovoríme teda o digitalizácii v školstve, tak pre mňa individuálny prístup žiaka dlhé roky znamenalo integrácia a všetci DIS, ADHD, MHD, všetko toto. A ja som si uvedomila jednu takú veľmi ťaživú vec pre mňa, že nám unikajú talenty. A personalizácia a individuálne vzdelávanie nie je len o deťoch so všetkými diskami, ktoré treba podporiť. Ale podporme tie talentované deti. Nerobme z triedy trojkárov. Štvorkár nech má štvorky a hra futbal, nedehonestujem futbalistom, nejakovej. Ale z tých detí, ktoré majú talent na fyziku, nech máme zamestnancov jaslovských bohumíc, príklad. Že v tomto mne ako učiteľovi veľmi pomáha umelá inteligencia, keď ja zadám prompt, dobrý prompt na hodinu, tak mi dokáže umelá inteligencia vystavať hodinu tak, aby som mala úlohy pripravené pre žiakov z IQ 65 aj pre žiakov z IQ 140 a môžem sa im venovať. Takže toto je pre mňa ako učiteľa pomoc umelej inteligencie a pomoc vlastne taká tá modernizácia vzdelávania. Že toto môžem robiť. A RCPO robí na to kurzy, hej, pre učiteľov. Ako zadávať prompty, takže prihrievam si vlastnú polievočku. Alebo neprihrievam, ponúkam vám naše služby. Otázka spálená bola? Nebola. Hundroš spálená. Dobre, naše. Dobre, projektové a zážitkové vyučovanie. Zase sú to silné pojmy. Aj v tomto mi môže pomôcť umelá inteligencia, ale nie len. V tomto mi môžu pomôcť kolegovia z praxe, kolegovia na školách, kde to funguje. Mám veľmi blízke vzťahy aj s riaditeľmi, aj s učiteľmi z iných škôl. A ja som vstúpila do tohto vzdelávacieho kolosu učiteľského
okrem toho, že teda som skončila vysokú školu, tak práve tí ľudia ma vtiahli do procesu. A mám priateľov, keď som učila, teda momentálne neučím, ale keď som učila ešte pred Lani a vysvetovala som napríklad, čo viem, príslovky, tak som poslala kolegyni, že dokiaľ nič mi nenapadá, nič kreatívne. A ona, no dobre, robila si toto, že zdieľať si prípravy, zdieľať si dobré aktivity, zdieľať si nápady, to je to, čo je podľa mňa tá sila učiteľská. Lebo zase, aj vám to vytvorí, ale keď je to aktivita, ktorá je odskúšaná v praxi, na čo by som vyčerpávala planetu a minala elektrínu s tým, že zadávam prompt, keď niekto to má urobené dobre. Takže nebojme sa toho. No a dnešné deti, dnešní žiaci, učiteľka zo základnej, takže deti, ale žiaci, vnímajú svet, mám pocit, že o dosť ináč ako my, alebo ako ja minimálne. Pre mňa je svet tvrdošín, potom už keď idem na výlet, tak to už dokúpi inak. Keď som bola malá, tak Kubín už bolo okresné mesto, takže ja sa dnes cítim, že mega. A akože keď som bola prvýkrát v Liptovskom Mikuláši, tak som bola spotená pod mostom, tam keď som išla z ľud. Wow, zážitok. A keď som opustila krajinu, tak akože kto mi čo môže. Nehovoriac o tom, že moja angličtina je ultra basic. Čiže absolútny základ. Dnešné deti sú proste globálni občania. Oni nepoznajú hranice, oni tie hranice nemajú v hlave. A oni nemajú ale hranice ani v jazyku, pretože angličtina je ich bežný komunikačný jazyk. Počúvajte ich cez prestávku. Ja do všetkých tých hejtov a failov a neviem čoho, ja neviem, o čom rozprávajú chvíľami. A to treba vnímať, že oni sa vlastne prepájajú. A toto je pre nás učiteľov taká zodpovedná úloha, že vnímať to, že to dnešní žiaci sú proste globálni občania. A naša úloha je, aby sme ich usmerňovali v tom, ako sa rozširujú medzinárodné obzory, že teraz nechcem nikoho uraziť, ale že Amerika nie je celý svet a Afrika nie sú len chudobní černosi. Že ukázať im, že ten svet je iný. A že môžu, vlastne tým, že môžu študovať, tak podporme ich v tom, podporujme ich aj v tom, aby sa nám vrátili. Aby tie talentované deti, ktoré máme, talentované na čokoľvek, na futbal, umietky, vodoinštaláciu, odber krvi alebo čokoľvek, aby sa tie deti vrátili. No a my pripravujeme žiakov na ten globálny pracovný trh a tým ich máme pripraviť aj na globálne vzťahy. Takže veľmi silná vec, ktorá, ja hovorím, že na Hornej Orave sú jedni z najsilnejších rasistov. No prečo? Lebo sa boja neznámeho. Takže v Tvrdošine jedna rómska rodina, takže Černochov, Aziatov sme nemali. Keď som videla prvýkrát v Žiline, pozor, to už bol mega výlet. Keď som videla Černocha, moja mamika, nehľad na ňo. Veď, ale to bol proste kultúrny šok. Tak zastup podporovať to ľudské, aby nehľadeli. Lebo inakosť je len iná, jej sa netreba báť, hej? No, aká je vaša úloha? Vytvárať vízie a stratégie. Nejakú víziu máte? A ja sa často pýtam, že či o tej vašej vízii vedia učitelia. Ja verím, že vy ste tu, pretože ste tí osvietení riaditelia, že komunikujete s tým tímom, ale veľmi často tým, že teda okrem regionálneho centra podpory učiteľov na Orave, tak fungujem aj na východe, v Poprade, ale voči, tak tam tí učiteľia netušia, aká je vízia ich školy, na mnohých školách, ale myslím si, že by sa aj tu našli takí. Takže skúste sa na porade niekedy spýtať, či vedia vaši kolegovia, aká je vízia vašej školy, aká je stratégia, aký je školský vzdelávací program, podobné veci. Takže podpora profesijného rozvoja učiteľov, toto je zase taká silná vec, že ak chcete mať najlepších učiteľov, musíte do nich investovať. A investovať čas. Často sú tí učiteľia ochotní si tie vzdelávania platiť sami, ale vaša úloha je ich pustiť na to. A viem, že mnohí z vás to robíte, ale
naozaj tí najlepší tam ostanú v škole vtedy, keď vidia, že vy ich podporujete a tí najlepší, ktorí chcú rásť, oni chcú rásť stále. A to viem, že je otravne, tak to si treba tak nastaviť, že dobre, tento rok ťa púšťam tam a na rok ťa pustím inde, ale podporujte ich, prosím vás. No a budovanie kultúry, inovácií a kontinuálneho zlepšovania, preto ste tu. Lebo sa chcete meniť, chcete budovať, chcete sa zlepšovať, takže vy ste vlastne transformáciu školy už trošku zvládli, alebo dosť. No a to, ako vám môžu tie technológie pomôcť, je na vás. Tu poviem naozaj, že naskočte na ten vlak mladých ľudí. Ak máte schopných aj tyčkárov v tíme, nebojte sa požiadať ich o pomoc, aj o úplne jednoduchú vec. Ja viem, vysvetľovala som kolegom skenovanie, že aplikácia na skenovanie textov sa dá stiahnuť do mobilu, ako to zjednodušuje život. Že možno je niekedy ťažké požiadať o pomoc, ale ja som sa to naučila aj práve cez tieto moje komunity, či OZ Viac alebo Komenského inštitútu, že jediná prekážka môjho poznania je v mojej hlave. Že ja keď dám do skupiny Komenského inštitútu, že prosím vás riešim toto a toto, kto mi vie pomôcť. Včera sme jednej kolegyni riešili koncoročný výlet z Nitry niekam, aby proste mali deti zážitok. Že hlúpa otázka, že otvor si mapu a niekam choď. Na čo by sa trápila, veď má nás a my jej pomôžeme, tak takisto my si pomáhajme navzájom a buďme si navzájom takouto podporou, ktorá aj v rámci technológií, ktorá má zmysel, že vy si môžete prečítať návod, vy si môžete otvoriť nejaký návod na internete, ale keď vám to ukáže kamoš, vypijete pri tom kávu alebo pivo, tak to má taký aj ľudský rozmer a nejako sa lepšie ukladajú tie informácie. Takže nebojte sa toho. No a budem čítať. Budovanie partnerstiev. Toto tým, že sa pohybujem v týchto vlastne dvoch regiónoch, Poprad, Levoča, Orava, a keď vidím tie úspešné školy, na ktoré chodím, tak veľmi silno tam rezonuje to, že tie školy sa zdieľajú a sieťujú aj s rodičmi a že škola nie je samostatná bunka spoločnosti, ale že je to proste otvorený dvor. Naozaj, že otvorený dvor, kľudne to na víkend zavriete, lebo vám tam samozrejme budú rozbíjať lavičky a neviem čo. Ale ak sa rodič bojí prísť do školy, lebo má stále ten rešpekt, ktorý mal, keď prichádzal ako dieťa, tak je kdesi problém. A spolupracujme, vťahujte ľudí zvonku do projektov, lebo mnohí píšete projekty, lebo vás finančne držia nad vodou alebo zvyšujú nejakú úroveň. Ťahajte do toho rodičov, ale nielen podnikateľov, ktorí majú prachy, ťahajte do toho rodičov, ktorí sú, ja to poviem, že štvorkári, takže naši bývalí absolventi, pretože to sú srdciari, že oni vám vedia nadchnúť ľudí. To sú tí ľudia, ktorí vám urobia kus roboty, nič za to nechcú a budú mať pocit, že konečne škola ocenila, že oni niečo vedia. Takže podnikatelia, prachači, áno, ale nezabúdajme na tých absolventov, ktorých sme mali, že nie dobrí žiaci, ale oni majú veľký emocionálny výklad aj v tej dedine, v tej komunite, v meste. Takže sieťujte sa, opäť také posolstvo. No a spolupráca s firmami, to je taká viac téma vás stredoškolákov a vy, čo máte duálne vzdelávanie alebo nejakú formu praxe, tak vy vlastne viete, aké je to dôležité. Aby tie deti ste uplatnili na trhu práce, tých žiakov, aby oni získavali reálne poznatky z reálneho sveta. No a výzva ako príležitosť, takže našou úlohou je adaptovať sa na rýchlo sa meniace prostredie. Či to zvládame alebo nezvládame, je do veľkej miery na nás. Investovanie do všetkého toho pekného, čo tu moji predrečníci spomínali, ale investovanie aj do ľudí. No a vytváranie škôl
pripravení na budúcnosť. Akú si budúcnosť urobíme, takú ju budeme mať. My tých žiakov vychovávame, ja poviem, že môj priemerný žiak môže byť môjim prezidentom, tak sa mu budem venovať, lebo on si môže na to spomenúť. A nemyslím to ani v dobrom, ani v zlom. Alebo môže to byť aj v dobrom, aj v zlom. Každé moje dieťa môže byť veľmi úspešné a môže to byť masový vrah, ktorý ma pri nejakej vražde len z tej masy vynechá. Správame sa k tým deťom ľudsky, zapojme ich do toho, že ten svet im patrí a odovzdajme im to najlepšie, čo v sebe máme. Pripravme. Ďakujem. Som časom na tom, takže... Ďakujem, Mária, za tvoje inšpiratívne slova. A znova máme priestor na otázky. Môžete sa hlásiť. Vypadá to celkom ako v našich triedách. Kto položí prvú otázku, má plusku. Môže ísť skôr domov. Plusku? Dobre, ale máme otázky cez slajdo. Čo ako riaditeľka RCP myslíš, že školám chýba alebo potrebujú? No, poviem, že je to veľmi individuálne. Tým, že poskytujem aj individuálny mentoring a teda som v praxi aj ako mentorka, tak mi napadlo také prvé, že ocenenie a podporu. A ako mentorka vnímam aj v tých spätných väzbách, že učiteľ mi často povie, že vlastne on potrebuje vedieť, že to, čo robí dobre. A aj keď to nerobí dobre, lebo mentoring je o tom, že my tie veci síce pomenujeme, ale to nekritizujeme. Hej? Ja poviem napríklad, že nebola na tej hodine úplne disciplína, taká, ako by pri nejakom vzdelávacom procese mala byť. Ale pokiaľ ten môj mentý sa toho nechytí ako jeho problému, tak ja sa v tom viac neprplám. A dosť často je to o tom, že on si povie, že aha, no tak na tej disciplíne mi treba popracovať. Ale vlastne ja pomenúvam aj tie silné stránky. A tí učitelia potrebujú vedieť, že to, čo robia dobre. To je veľmi dôležité, aby to počuli. A tým vás vlastne trošku pozývam, budeme mať 13. marca také stretnutie, že ako viesť hodnotiace rozhovory, tak trošku z toho mentoringu a coachingu vám tam načrtnem. Tak ste pozvaní do Žaškova, pán riaditeľ tam sedí a bude nás hosťovať. Takže pošlám pozvánky základiakom, ale ak by ste chceli aj ostatní, tak môžeme sa dohodnúť, pošlem vám. Takže áno, toto je to, čo chýba učiteľom. A či niečo chýba školám, podľa mňa každá škola, do ktorej vôjdeme, má niečo takéto genius loci, takého ducha, ktorý, kedy si ja poviem, že no keby ma zamestnali, bolo by mi to dobré. Hľadám to na každej škole, zatiaľ som to všade našla. Takže zatiaľ mi je to vás dobre, kľudne ma môžete zamestnať. Ďakujem. Ďalšia otázka. V tomto roku sa rodí gen beta. V roku 2031 budú prváci. Čo s nimi? No, ešte sme sa nevysporiadali s generáciou Z. Už to je celkom výzva, lebo oni, no akože, ale my sme sa mentálne nevysporiadali, že oni ten svet vidia ináč. A ja mám teraz v rodine, máme Alfy, hej, generácia Alfa, to sú však tí ich nasledovníci. A ja niekedy poviem, že to keľu decka, veď ale toľké roky som učila puberťákov, že predsa nemôže mať problém komunikovať s adolescentom, ale tie deti v rodine teda bývajú záhul a no, musíme si hľadať cestu my, lebo toto sú už generácie, ktoré nie sú veľmi ochotné sa prispôsobovať a treba ich to učiť. Hej? Takže my si nájdeme cestu, aby sme ich mohli naučiť žiť v spoločnosti, kde sú Alfy, Betty, Zetka, Boomery a XK a všetko tie písmenka, hej, takže
Hľadajme cesty. Neviem, teraz neviem. Ty si bola vo Fínsku, čo ťa tam inšpirovalo a dalo by sa u nás aplikovať? Inšpirovali ma už priatelia na letisku. To sú také vtipné príhody tu. Čo ma zaujalo, bola ich otvorenosť a veľká dôvera v žiakov. Že napríklad pomôcky boli na chodbách a nik sa nebal, že niekto niečo ukradne, zničí a podobne. A to je niečo, čomu sa podľa mňa dá vychovať tie deti. Mnohých áno. Veľká taká samostatnosť. Dieťa nechcelo byť na hodine, lebo dokončilo úlohu, tak si mohlo odísť do nejakého čítacieho kutíka a čítali si tam. A naša prvá otázka, kto ich stráži, kto je za nich zodpovedný? Veď oni sami sú za seba zodpovední. Ja som vyšla, 7-ročný chlapec tam sedel a čítal si. A ja som to mojou ultra basic angličtinou na ňom prehovorila, že čo robí a či ho to baví. A on, že áno, a viem, že nechceš byť v triede? Že nie, tam som už bol. Tak som sa aj vrátila do triedy a malý za chvíľu prišiel do triedy a pokračoval v procese, ktorý bol. Toto pre mňa bola taká tá dôvera deťom, veľmi silná vec. Ďakujem. Zatiaľ na slajde už nie sú ďalšie otázky. Medzi tým, máte nejakú ešte otázku? Ak nie, aby som ti, Mária, veľmi pekne poďakovala, bolo to úžasné. Prišla otázka ešte na nášho pána riaditeľa Šuperho. Akou formou financujete Gallup testovanie a konzultácie? Mám tu už tú peňaženku. Nie, môžem aj do mikrofónu, ale je to dobrá otázka. Tie peniaze v školách nie sú na kúrenie a to ešte budeme sa rozvíjať však. Ale nejakým spôsobom, fakt keď sa ma veľa ľudí pýta, ako sme to tu zrekonštruovali, prišiel tu zriadovateľ do školy na takú vizitáciu, hej, a že to čo, nejaký európsky projekt, alebo čo si, že nie, no tak sme si nejako vygazdovali a to, čo naozaj tu vidíte, tak je viac menej z teda toho nášho rozpočtu nejakého. Ale teda ku Gallupu, Gallup niečo stojí určite, sú dve formy, mám to vykombinované, niečo sa podarilo cez projekt. Bolo teraz, možno ste to niektorí zachytili, aj ministerstvo školstva dávalo také podpora etického, charakterového a neviem čoho podobného a Gallup má k tomu veľmi blízko. Takže aj tam sme nejaké peniažky teda získali a mohli sme si robiť tie workshopy a niektoré naozaj išli aj z rozpočtu normálneho, prevádzkového, takže hej, je to taká kombinácia, ale normálne sa zamýšľam počasie, že niekedy ľuďom dáte niečo takto do ruky, hodnotné, fakt aj sa to dá vyčísliť a oni to šupnú do šuplíka. Hej, takže niekedy aj zvažujem na to, že nejaká spoluúčasť tých zamestnancov by mohla byť, či už investujeme čas, či už investujeme peniaze, energiu, tak taká reciprocita nejaká v tom. Takže naozaj tú cestu treba hľadať nejako. Tak ja som ten optimista väčšiný, že kto hľada nájde, hej, takže recept na to neexistuje, ale teda kto je na to nadstavený, tak určite to nájde a fakt ja ako riaditeľ som mal jednu z vecí, akože prioritnú, trošku tú akože kultúru bývania, hej, a fakt tie staré lavice a všetky tie staré veci, ktoré tu v tej škole boli podlahy povyradené a poplátané, tak chodil som po tej škole a hľadal cestu, ako pri najbližšej príležitosti mať peniaze a investovať do toho aj teda priestoru tejto školy. Takže recept na to vám asi nepoviem, ale komunikácia so zriadovateľom. Ešte by som si dovolil jednu poznámku. Ten pán tu teraz ho nevidím, jeden šofér z Trnavy je tu. On je, pani riaditeľka, on je teda učiteľ alebo školník. Tak som to, ale veľmi celkom taký by som povedal, veď už má svoje roky pán školník a ja som mal takého staršieho školníka, už ho nemám, už som bez školníka mimochodom, hej. Zdieľam ho tu s pani riaditeľkou z Veda zo základnej školy a naozaj aj toto, hej, aj toto sú možno cesty optimalizácie ľudských zdrojov, kde proste keď sme takto blízko seba školy
a proste si nejakým spôsobom pomáha, naozaj veľmi oceňujem pani riaditeľka, že ten tvoj školník je taký, aký je a že nám aj tam pomáha. A v papučkách prejde na našu školu, ale teda pán školník z Trnavy mi dal vonku na chodbe takú otázočku presne na tieto peniaze. Tak, čo som tým chcel povedať? Chcel som tým povedať jednoduchú vec, že riaditeľ potrebuje niekedy podporu aj vždy, ale potrebuje nejak potlačiť aj toho zriaďovateľa. Mám tu aj pána riaditeľa, aj teda neviem koľký ešte riaditeľia, čo sme pod Vúckou a vieme, aká je komunikácia s Vúckou, ale niekedy teda je tá možnosť, že chcú podporiť školy alebo riaditeľov, že nás pozývajú nejaké vzdelávania. A mám takú maličkú predstavu, že túto konferenciu zozdielam pani riaditeľke za odboru školstva. Dneska tu nie je, lebo mimochodom je tam porada riaditeľská dneska v Žiline, ale dala možnosť, že teda môžem tam niekoho poslať, respektíve ja tam zajtra pôjdem a budem zdieľať a naozaj vás aj vyzývam do tej spätnej väzby. Tuto sú už tie QR kódy, kade polepené. Kým odídete, naozaj urobte nám tú spätnú väzbu, aby sme mali silný mandát na to, tlačiť na zriaďovateľa, že aha, toto potrebujú riaditelia vedenia škôl riešiť v tých kolektívoch. Nechcem povedať rovno aj ministerstva, pretože ste si asi všimli, že tu boli viaceré médiá a tie viaceré médiá, dobre, zase budem veľmi naivný, ale možno, že to niekde padne na nejakú úrodnú pôdu, a keď to vyskúšaš, neviem. Hej. Takže to robíme, skúšame to dneska, táto konferencia je fakt zbúchaná za 3 týždne, možno, že hej, sme sa teda dali fakt riaditelia dokopy, ktorí sme boli ochotní na toto a možno, že zasejeme nejaké semiačko, ktoré vyjde, ale ešte jedným dýchom dodám, dneska by to nemalo skončiť, hej, ako sa vraví, že do 48 hodín urob ten akčný krok, hej, nemusíme čakať ani 48 hodín, urobme ten akčný krok už dneska. Vymeňme si kontakty, vymeňme si teda ochotu spolupráce a takouto dobrou cestou, nie tou takou s krompáčmi a bydlami, absolútne, akože možno aj to treba, ale vôbec to dneska nechcem žiadne tieto tvrdé natlaky používať, chcem používať tie mäkké zručnosti, o ktorých tu v podstate aj hovoríme a aj my riaditeľia predpokladám, že sme tu takí, že nebudeme trieskať po stole na každej porade tej zborovni, ale že chceme nejakou inteligentnou, sofistikovanou, smart schopnosťou pôsobiť na tých našich kolegov, aby sme ako kolektívy proste vytvárali istý tlak na to naše okolie, na tých rodičov. Teraz Majka tu spomínala tých rodičov alebo bývalých absolventov a pomáhajme si, naozaj pomáhajme si a keď si budeme pomáhať a sieťovať sa, tak budeme proste odolnejší. Takže aj v tých peniazoch 2% dania, rôzne formy, naozaj dá sa. Fakt, viete, rád by som vás niektorých dal tu na mikrofónu, že máte schopnosť, ako viete zabezpečiť kontinuálne vzdelávanie a možno teraz pomyselný mostík, lebo EduRast už bude za chvíľočku na pódiu, hej, v Trojici, vo veľmi silnom týme a naozaj je to možno aj symbolika, že pán riaditeľ Šípoš neostal sám, ale zobral si, hej, ďalšiu školu, pána Nemčíka a tak ďalej, hej, pána Kamilu. Takže vy to tu môžete rozbaliť do tej vlastne 12:30. Naozaj máme neskutočne parádny čas na konferenciu, to bola moja prvý problém, že či budeme s časom v poriadku. Takže ak teda nie sú otázky, ja to nechcem uzatvárať, lebo máme dobrý čas, naozaj, ak mi hodinky ukazujú, tak máme ešte nejakých 15 plus, ale ja im ho kľudne našej poslednej trojici nechám. Takže bez otázok, alebo máme nejaké otázky. Ako vyplakávať, že nie sú peniaze, nie, to je tabu na tejto konferencii. To vieme, to si nemusíme hovoriť, ale hovoríme si, čo by bolo dobré urobiť, aby boli tie peniaze, aby boli naše kolektívy súdržné, aby to všetko bolo, takže možno, že nám to tu teraz hostia z Ružomberka povedia a keď nepovedia, pýtajme sa, aby sme naozaj z tejto konferencie odchádzali povzbudení a posilnení. Takže toľko. Ďakujem, pán riaditeľ. Takže pán riaditeľ Šípoš, pán riaditeľ Nemčík a pani zástupňa Drobúová sú aktívni členmi neformálnej skupiny EduRast, ktorá už 3. rok spája učiteľov z Ružomberka a okolia. Nech sa páči, máte slovo.
Tak som vláda aj začala, ale vyžrebovali sme si poradí a spali sme si byť prvý. Dobrý deň vám všetkým prajeme. My sme tu momentálne traja, ktorí vlastne založili také neformálnu skupinu, tak nevedeli sme toho nájsť, čo sme vlastne. A voláme sa, že Edurast RK. A prosím? Čo akcia viac. Vznikli sme kvôli učiteľom. Vznikli sme, ja som si tu také slova vypísal, lebo normálne to bolo inšpiratívne, že treba sa zdieľať, podporovať, inšpirovať, pripravovať sa na budúcnosť, to všetko rozumieť. Takže snažíme sa presne toto obsiahnuť tým našim Edurastom. Počas tej našej prezentácie, ktorú budeme tu mať, vám chceme predstaviť, ako vlastne fungujeme, prečo sme vznikli, ako sme vznikli, čiže na tieto otázky vám odpoviem. No. Tak na tomto slajde vidíte, že sme traja a myslím, že sme si vylosovali poradie, že Kamil začína. Ja som vás zobral, takže ja som vám Kamil Nemčík, som riaditeľom gymnázia Sv. Andreja v Ružomberku, už 13. rok a počas tej kariéry, nazvem to, zakomponovávame do života školy rôzne neformálne aktivity, neformálne vzdelávanie, čo sú žiacké konferencie a tak ďalej. Ďalšie mi neprídu na rozum a potom prišiel Pali s myšlienkou, že poďme toto urobiť aj pre učiteľov a tak sa nejako zrodila myšlienka takej vzájomnej spolupráce, ktorú budeme rozvíjať ďalej. Som volám Helena Drobulová, som zástupkyňa na gymnáziu Sv. Andreja. No a spomínam sa to Komenského inštitútu. A ja som sa chcela prihlásiť do Komenského inštitútu, oni ma nevybrali, hej? Ešte raz. Budú ročné. Ešte raz nás to aj vypočúvam. Ale predtým ma vybrali do individuálneho rozvojového programu a vďaka nemu som sa dostala do top 10 2018 učiteľov Slovenska. Takže ja už som potom chodila na tie vzdelávania aj mimo, takže už som nepotrebovala akoby absolvovať celý ten Komenský inštitút, lebo som bola súčasťou tej komunity. No a sme to teda tú myšlienku, to čo som chcela povedať tým, že aj moja myšlienka bola v rámci toho Komenského inštitútu, že chcem robiť nejaké vzdelávania pre učiteľov a to sa mi naplnilo vlastne tým, že prišiel Pali a rozbavili sme to teda spolu. No, ja sa volám Pavol Šipoš, momentálne som riaditeľom na strednej zdravotníckej školy Márie Terezie Šererovej v Ružomberku, v Pidovšinách som máme. Môj riaditeľ je Rehoľa kongregácie milosrdných sestier Svätého Kríža, čiže sme cirkevná škola. Čo o mne povedať? V skratke, veľmi dlho som bol úplne radovým učiteľom na tejto škole. Celý život učím na jednej škole, nikde inde som nebol. Rozmýšľam od nejakého 2002-2003 som začal učiť už ako študent na vysokej škole a postupne som prešiel cez civilnú vojenskú službu a som momentálne riaditeľom 3. rok. Počas tých rokov som pochopil, že vzdelávanie sa hýbe a my nemôžeme stať na jednom mieste. Čiže zapojil som sa do rôznych programov, taký môj
program, ktorý som absolvoval, bolo IRPU, ktoré vy možno dnes poznáte pod pojmom Mentoria. Tam som absolvoval taký ročný program a takto ako Davida Králika, Vierku, Vasaku asi poznáte, tí, ktorí sa určite v týchto kruhoch. Takže to boli takí moji mentori, ktorí ma posúvali ďalej. Potom ma oslovili a v rámci mentorie som bol 2 roky ako mentor. No a potom som sa prihlásil do Komenského inštitútu, kde ma vybrali. No a využil som tú myšlienku vlastne Urarstu, kde som mal vlastne môj projekt ročný po vzdelávaní učiteľov. A teraz som 3. rok riaditeľom. Tak, to je tak asi úvod do nás. No a ideme o histórii si povedať, ako sme vlastne my vznikli. Hovorilo sa tu o tých rôznych generáciách. My sme vlastne vznikli pre generáciu 90. rokov, čiže my sme sa vrátili naspäť. Vznikli sme pre učiteľov, ktorí už sú teraz učiteľmi, a aj takí, ktorí by chceli možno byť. O tom, ako ďalej to bude, tak to vám povieme neskôr, ale mojou úlohou je teraz povedať, ako sme vlastne vznikli. My sme vlastne vznikli pred covidom. Aby ste si to vedeli predstaviť, tak v dnešnej dobe máme ešte nejaké organizácie, ako je CPU, a my sme vznikli, keď ešte tieto organizácie nefungovali. A vznikli sme s cieľom, aby sme dali možnosť učiteľom z regiónu sa vzdelávať a nemuseli za vzdelávaním cestovať niekde do Bratislavy. To bol náš taký prvý cieľ. Potom prišiel COVID, čiže nám to všetko zatrhol. Jednoducho, všetci sme sa preniesli do online sveta. A vtedy nám sa vyskytla ďalšia taká vec, kvôli ktorej sme vznikli, sme si tak spätne uvedomili, že každý už mal dosť toho online sveta. Chceme sa stretávať ako ľudské bytosti, vzájomne sa stretnúť a porozprávať. Čiže keď skončil COVID, pokračovali sme ďalej. S tým, že vlastne to už bol rok, kedy ja som sa vlastne prihlásil do Komenského inštitútu a ten prvý rok nám zastrešil Komenský inštitút, fungovali sme a fungujeme doteraz. Keďže pán Ivik zobral cieľ, víziu a ostali mi iba hodnoty. Čiže trošku pomenoval tie ciele, že ale že chceme vytvoriť prostredie, ktoré bude otvorené pre vzájomné stretnutia. To je taký dlhodobá vízia, že byť takým uznávaným centrom, že nerobíme to tie vzdelávania len preto, že chceme robiť vzdelávania, tak teraz len tak urobíme vzdelávanie, lebo nám to chýba v nejakom portfóliu, ale že chceme naozaj posúvať ľudí dopredu. Preto akože stále sledujeme aj nejaké tie hodnoty, ktoré by mali spĺňať tí ďalší lektori alebo tí ďalšie stretnutia, a medzi ktorými môžete vidieť spoluprácu. Určite každé stretnutie chceme, aby bolo veľmi praktické, to znamená, aby učiteľ, ktorý príde na stretnutie, tak na druhý deň mohol vojsť do triedy svojej a to, čo sa naučil, tak aplikovať hneď. Aby to mohol prísť akýkoľvek učiteľ, čiže aby tie témy neboli postavené príliš na dejepis, na slovenčinu, na matematiku, na informatiku, ale aby to bola taká, nazvali niekde tam všeho chuť. To znamená, aby si naozaj mohol vybrať z toho kritického myslenia, tu je niekoľko plagiatikov, ktoré máme za sebou, aby to mohol rovno aplikovať v tom ďalšom živote. Používame na to samozrejme naše priestory školské, ale pri takých väčších podujatiach, ktoré sme zatiaľ zorganizovali 2-krát, sme už využili aj kino a pri Čapkovi sme použili aj synagógu, pretože bol obrovský záujem o takéto stretnutie. A robíme to bezplatne, aj sponzora som našiel na trička, takže som sa spýtal riaditeľa, na to šlo. A robíme to tak systematicky, snažíme to tak robiť, aby to malo úroveň, aby sme tam napríklad my dlho nestáli, to je náš najdlhší výstup, lebo väčšinou robíme vstup a záver, medzi tým nejaký vtip, nejakú myšlienku a snažíme sa, aby tá akcia bola smerovaná práve na toho človeka, ktorý príde a na tých ľudí, pre ktorých to je dôležité, čiže tí učitelia. Tak ako ste tu vidíte, to odozdávam slovo ďalej. Takže niečo, čo sa týka tých dát, statistických údajov. Stretávame sa už 3. rok. Začali sme teda od septembra intenzívne prezenčne 2022. Každý rok sme robili už
8 stretnutí, teda september, a keď september vynechávame aj jún, ktoré sú veľmi hektické, ale každý ten mesiac ostatný máme jedno to vzdelávanie, jedno to podujatie. Takže doteraz sme mali 21 tých podujatí, na ktorých boli 24 lektori, pretože niekde boli aj 2 alebo 3. Potom účastníkov sme mali skoro 800 už. Máme viac ako 200 kontaktov na učiteľov a ľudí, ktorí chodia k nám na tie vzdelávania a medzi nimi sú aj tí lektori. A veľkosť toho podujatia je rôzna, čiže robili sme naozaj 2 veľké podujatia, ktoré mali viac ako 120 účastníkov a potom robíme aj také veľmi malé, kde je 20, ale teraz najčastejšie okolo 30-35 účastníkov. No podľa toho, kto môže prísť, lebo aj sa nám prihlási viacej účastníkov, ale máme takú skúsenosť, že nejaká tá tretina nepríde, pretože má nejaké ďalšie povinnosti alebo zdravotné ťažkosti. Ten prvý rok 2022, alebo prvý školský rok 2022-2023 sme mali týchto 8 podujatí a viete, že sme začali naozaj veľkým ďákom, Karlom Čapkom, veľkým didaktikom na Slovensku aj v Čechách, vzdáleným. No a samozrejme vidíme tu účastníkov aj Komenského inštitútu, aj laureátov alebo účastníkov top 10 učiteľa Slovenska. Máme tu aj mentora Davida Králika, veľkého kouča Tomáša Pešeka a samozrejme Aničku Jančovú a spomínanú Vierku Lasákovú a nezabúdame ani na našich učiteľov, ktorí nám môžu dozdávať zase svoje skúsenosti. A bola teda ten prvý rok Andrejka Sasková zo Strednej zdravotníckej školy a rozprávala nám, ukazovala nám, ako sa robí escape box. V nasledujúcom, tak ako Majke to rozhodilo, tak aj mne to rozhodilo, alebo nám to rozhodilo, odrezalo tam hlavy niektorým. Takže 2023-2024 sme mali týchto 8 lektorov a medzi nimi je tu aj Majka, Euka a ešte Maťa. Paťka. Paťka je niekde tam. Mentor Jaroslav Dudok. No a mali sme aj teda pán riaditeľ, Kamil mal vzdelávanie a dievčatá zo Strednej zdravotníckej školy, Aťka Norika zo Zuzko. Skupinovú dynamiku nám teda lektoroval pán Martin Kuruc, teda máme aj vysokoškolských lektorov. A úplne topka bolo na konci školského roka aktivitka s pani Jankou Talperovou, rodinou Kerekovou, biotlonickou slovenskou a tam sme sa presunuli z učební do telocvične. Učiteľia si mali doniesť úbor a naozaj bolo to veľmi úžasný zážitok, lebo sa mohli hýbať a veľa sme sa nasmiali. Tento školský rok sme začali s Braňom Kúskom čítať s porozumením. No a máme tu vysokoškolského pedagóga Jana Hrbuta, čo je náš absolvent z gymnázia, Euka a dievčatá zase zo Strednej zdravotníckej školy. No a ostatné stretnutie mala Alexandra Kelozo, Zastavme korupciu, rozprávala nám o syndróme prehliadajúceho a už máme pripravené ďalšie dve podujatia, tak máte sa na čo tešiť. Je to také zaujímavé, že keď sa rozprávame aj s nejakými ďalšími, čo organizujú podobné, keď organizujeme ďalšie takéto vzdelávania, tak sa stretávame s tým, že majú problém naplniť kapacitu toho vzdelávania, no nám sa to podarí veľmi rýchlo. Niekedy musíme zastaviť prihlasovanie behom 24 hodín, že jednoducho je kapacita určite 40 ľudí, tak to zastavíme, dajme to na nejaké 35-ke. Alebo nezastavíme a potom sa modlím, aby neprišli všetci. Takže je to také zaujímavé, že darí sa nám naplňať tú kapacitu veľmi rýchlo. Čím to je, neviem vám povedať, ale niektorí hovoria, že je túto kúzlom Kamila, ale neviem. Tak ako tu nám bolo povedané, výber tých našich prednášateľov, pýtame sa aj účastníkov, že čo by chceli, čo by ich zaujímalo. Snažíme sa to vždy premosťovať na také témy, ktoré by naozaj mohli využiť na druhý deň. Ale spätné väzbe nám aj odpovedajú, že je to tak. Že niečo si vyskúšajú jeden deň a na druhý deň to hneď aj skúšajú.
celé to mám tak asi organizované, že je to na nejaké 2-3 hodiny. Býva to v poobedňajších hodinách. Je to kvôli tomu, aby riaditeľia škôl nemali problém ich púšťať. Čiže organizujeme to vždy po obede. Myslíme na vás. A na nás. A jednoducho ten učiteľ, ktorý tam príde, to si treba tak uvedomiť, ja im to aj tak hovorím sem tam, že klobúk dole pred nimi, lebo zoberte si, že učia do pol druhej a potom o tretej prídu na vzdelávanie, ktoré trvá do 6. alebo do 5. Čiže a tých ľudí je stále dosť, že tých 30 tú kapacitu naplníme za každým. Tak je to naozaj zaujímavé. Týchto ľudí sa pýtame, oni nám dajú spätné väzne nejaké tipy, alebo aj my, keď chodíme po rôznych podujatiach a jednoducho počúvame rôznych tých speakerov, tak potom hneď za nimi vybehneme, odchytíme a hneď ich oslovíme, že či by nechceli sa pridať aj k nám, ale nemohli prísť. Takže asi takto naplňame ten obsah. Je tam veľmi taká pozitívna atmosféra, vlastne, myslím, že to už aj odznelo, ale asi ja to zopakujem znova, že tá celá myšlienka vznikla s tým, že dať priestor učiteľom, aby mohli sa vzdelať priamo doma, alebo minimálne vo svojom regióne, aby nemohli povedať, že mne sa nechce cestovať do Bratislavy, Žiliny a podobne, lebo je to strašne ďaleko, čiže to majú rovno pod nosom a nestojí ich to nič. Tieto vzdelávania majú úplne zadarmo. Je tam akože krabička na dobrovoľný príspevok, dobrovoľný. No a môžu vlastne sa vzdelávať, čo len chcú a úplne slobodne. My sme to skúšali, že to je na tom bolo listo, že by to bolo a nič nepomohlo. Takže my sa ešte k tomu financovaniu a k tým výzvam dostaneme, aby ste si vedeli predstaviť, že čo to znamená organizovať takéto nejaké podujatie, že nie je to až taká sranda niekedy, ale vidíme, že má to svoj zmysel. V rámci toho vzdelávania, tých 2-3 hodín, je tam vytvorený priestor na taký coffee break, kde vlastne okrem toho, že majú to rovno pod nosom, majú to zadarmo, tak sa tam buduje komunita aktívnych ľudí, aktívnych učiteľov, ktorí sa môžu vzájomne podporiť a uvedomujú si, že nie sú sami. Lebo možno, neviem, ako je to na iných školách, na mojej našťastie nie, ale stretávam sa s takou spätnou väzbou od niektorých, že sú jediní na škole a všetci kolegovia im hovoria, že akí sú mimoni, že čo to vymýšľajú. A tu prídu medzi 30, ktorí sú presne takí istí ako oni. Mimoňov. Čiže je tam vytvorená úplne taká pozitívna atmosféra. V rámci toho coffee breaku oni sa rozprávajú, máme tu aktívne účastničky, nášho veku rastu, takže by vám vedeli porozprávať. Čiže plní to ten svoj účel, čo nás veľmi teší. Toto je moje. Sme tvrdo losovali, že ktorý slajd je koho. Moje bolo by taký prínos pre školstvo, lebo my sme najprv robili prax a teraz robíme z toho teóriu. Hej? Čiže my sme sa na to nezamýšľali, teda trošku áno, až tak nie. Ale takou základnou myšlenkou je, že ukazovať príklady, nie zbytočne rečiť a mať teraz že konferencie. Hej? Aj táto rezidencia je veľmi dobrá konferencia. Rezidencia. A naozaj si nás vlastne vyberajú tie školenia ľudia z okolia, sme im blízko, sme v podstate pre nich. Máme taký záujem, že my keď sa po 2-3 rokoch nezbadáme, tak zrazu naozaj tam nabehne 45 a teraz to tu dáme a čakáme, že už to tu zastavíme a čakáme, kým naozaj neprídu. A rozmýšľam, že čo ďalej, lebo aby tá ponuka lektorov bola stále zaujímavá, ale na druhej strane, čo už Pali naznačil, že vlastne už každý rok od toho prvého roka chceme do toho vtiahnuť tých našich učiteľov. Že by tam vyšiel niekto zo svojej komfortnej zóny a ukázal to, čo vie, lebo to vedia tí učitelia, len nie každý má tie talenty, že to chce predávať svojím spôsobom. Hej? A to je taká veľká úloha, že aby neostali len v tých triedách, len vo vzťahu so žiakmi, ale možno aby boli inšpiráciou tých ostatných učiteľov. Výzvy máme v podstate pri financie dobrovoľníctvo lektory. Financie, no už raz padla otázka, že odkiaľ zháňame na to financie. No zháňame ich skade-tade.
Takže našťastie máme, ja tak poviem, aj veľmi dobrých priateľov, ktorí prídu, niektorí prídu za úplne že symbolickú sumu, tak poviem, odprezentovať to, čo vedia, niektorí za troška viac a niektorí za viac, aj tie sumy viete, že sú rôzne. My na to zháňame peniaze asi následovne. Píšeme malé projekty v rámci mesta Ružomberok, čiže požiadame mesto Ružomberok, aby nám schválilo na dotačný systém raz do roka financie. Tam sa nám podarilo nejaký peniaz. Potom zase cez takéto podobné organizácie, ktoré podporujú školstvo, tak píšeme naozaj také mini projektíky. A samozrejme, tak ako Kano tu naznačil, že spýta sa svojho riaditeľa, že či by nemohol nejakým spôsobom pomôcť so zakúpením tričiek, tak asi takto my sa každý jeden z nás pýtame, ak nemohol by si nejak pomôcť pri organizovaní tohto podujatia. Takže zháňame to naozaj rôznym spôsobom. Je to výzva, lebo takí veľkí rečníci ako Čapek, alebo ľudia, ktorí pricestujú niekde z druhej strany republiky, tak oni vám zadarmo neprídu. Pre nich väčšinou to je práca, čiže my samozrejme to berieme ako fakt. Oni sa tým živia, čiže je to úplne normálne, že každý si sám seba cení a dá nejakú tú sumu. My potom, keď on sa nacení, tak my hľadáme tie peniaze, ako mu tie peniažky dať. No. Ďalšia výzva pre nás je dobrovoľníctvo, keďže my traja dobrovoľníci si uvedomujeme, že tak ako v školstve učitelia vyhoria, tak aj my rátame s tým, že asi možno niekedy aj my vyhoríme, tak sa snažíme hľadať ďalších naukových spolupracovníkov, dobrovoľníkov a jednoducho, aby to možno zobrali ďalší a vtiahli sme ich do takého tímu, ktorí by nám pomohli to celé organizovať, lebo je to naozaj náročné. Od prípravy, od možno zohnať nejakého toho speakera plus, dohodnúť nejaké financie, poslať, vytvoriť ten plagát, poslať, pozvať jedno s druhým. Taká mravenčia práca, tak poviem, ktorú mnohokrát ani nevidno to vďaka Helke, všetko sa toto darí. Tak snažíme sa zapájať nejakých takých našich priaznivcov, najbližších, ktorých máme a ktorí sú naši priatelia. Nielen kolegovia, napríklad moje kolegyne zo Strednej zdravotníckej školy nám v tom extrémne pomáhajú, varia kávu, čaj, alebo jednoducho starajú sa o takýto coffee break. A ďalšia výzva sú lektory. Nepoviem, že sa nám míňajú, nemíňajú sa ich strašne veľa, ale jednoducho hľadáme takých, ktorí naozaj by boli najlepší pre tých našich učiteľov. Čiže je to pre nás výzva, aby sme oslovili vždy takých, ktorí zaujmú a zatiaľ sa nám to vďaka Bohu vždy podarilo. Zatiaľ sme nemali žiadnu spätnú väzbu, po každej akcii dávame spätnú väzbu, ako sa im to tým učiteľom páčilo. Zatiaľ sme nemali nikdy takú spätnú väzbu, že kto bol, čo to bolo, alebo že by to nejak sa hejtovalo. Tu máme bloga naše. Stredná škola, zdravotnícka škola Márie Terezy Šererovej, gymnázium Sv. Andreja. Že to sme my dve veľké školy, ktoré to podporujú a vedú. No a samozrejme sú aj ďalšie organizácie, ktoré sú nám podporou nielen ako podporou mentálnou, ale aj finančnou. No a to je Komenský inštitút, mesto Ružomberok, RCPU Liptov, firma Excellence, Renovabis, aj základná škola Sv. Vincenta, kde sme na jednom námestí. No a ešte veľmi chcem poďakovať jednej našej účastníčke týchto podujatí, pretože nás minulý rok nominovali na cenu alebo na ocenenie Srdce na dlani ako dobrovoľnícky projekt roka. Takže sme dostali ďakovný list za túto našu aktivitu a sme veľmi vďační všetkým účastníkom, ktorí naozaj sa snažia a chodia pravidelne, lebo mnohí chodia pravidelne. Všetkým lektorom, ktorí príjmú to pozvanie, lebo málo kedy sa nám stane, keď niekoho oslovíme, že nám povie, že nie. A takisto sa snažíme pokračovať ďalej v tom rozvíjaní a vzdelávaní tých našich učiteľov. Je to taká naša výzva do budúcnosti pre nás všetkých. Ďakujeme vám veľmi pekne. Pripojím možno takú s tým vzdelaním
to tak, aby to vzdelanie bolo naozaj dostupné, aby nemohli povedať, že nemali tú možnosť, takže majú vždy možnosť sa toho zúčastniť, môže to zarátať do aktualizačného, alebo cez iné formy toho aktualizačného. Čiže zase z tej riaditeľskej, že tiež využívame tie povinnosti naše, že musíme niečo organizovať, no tak to robíme takým neformálnym spôsobom, že rifle a tričko. To sme my. Endurance FK je značka, ktorá je otvorená, to znamená, vy si ju môžete priniesť do ktoréhokoľvek kraja, nebudeme vás za to naháňať, ale mimo ňa to nedávajte. A môžete si to naozaj doniesť do Nitry, ak by vás to oslovilo, niečo podobné skúsiť, lebo máme aj taký logotyp, vypracovaný logo manuál, že dá sa to meniť, logo aký ste aj logo Orava, špezetky, AA. Ďakujem vám veľmi pekne za váš vstup. Máme tu aj nejaké otázky. Prečo ste sa ako školy dali dokopy? Čo vám to dáva? Začnem ja viem, že ty si tak hovoril. Ja poviem a potom samozrejme Kamil to doplní. My sme obidve cirkevné školy. Ja som absolventom tej školy, kde je momentálne Kamil, ale ešte tam nebol. Vtedy, keď ja som tam bol. Čiže máme veľmi blízko aj po tejto stránke. Nemáme rovnakého zriaďovateľa, ak by ste si nemysleli, lebo niektorí aj riaditeľia sa myslia, že keď ste cirkevná škola, že všetci máte rovnakého zriaďovateľa. Nemáme. Ja mám zriaďovateľa, ktorý má sídlo v Trnave, nie v Žiline, čiže ja mám úplne inde, ako má Kamil. Čiže je to, ja to tak poviem ľudský, lebo veľakrát sa tu hovorilo o ľudskosti. Je to postavené aj na takých priateľských vzťahoch, že vychádzame veľmi dobre všetci traja. Takže sa navzájom doplňame a každý, ako to tu bolo povedané, má nejaké tie talenty a každý ten svoj talent uplatňuje v tom, kde to treba. Čiže spolupracujeme, myslím si, že z týchto dôvodov, na ktoré dôvody som zavolal, poviem isto Kamil. Pomenoval si všetko. Máme školy inde, kde sme na jednom námestí, keď viete, že v Ružomberku sú všetky typy cirkevných škôl, od materskej až po vysokú školu, ale ja mám školu inde ako je gymnázium, čiže nie sme takto ako napríklad zdravotka zo základnou školou v jednej budovi. Ďalšia otázka. Plánujete vycestovať aj do iných okresov z letošných námestov Dolný Kubín? Nie. Baví nás vlákať všetkých do Ružomberka. Ja to možno doplním. Naši účastníci chodia v podstate od hraníc Poľska, čiže aj Horná Orava, od Starej Úvoľne, čiže záleží to od ponuky, ktorú tu máme, lebo ten cieľ, ktorý máme my, že priblížiť tých rečníkov alebo speakerov čo najbližšie k tým ľuďom, tak sa nám darí. Jednoducho, keď pritiahnete takého čapka do stredného Slovenska, tak dosiahnete veľmi veľkú spádovú oblasť. Alebo aj keď dotiahnete takú Evku Radičovú do Ružomberka, čo má asi cez 20 km od nás, tak takisto príde, alebo Paťka. Takže naozaj vytvára sa tam silná komunita. Aj Majka. Samozrejme. Ja vycestujem aj na námestov a Tvrdošina Dolného Kubína. Čiže robí sa tam silná taká väzba už medzi tými učiteľmi a oni už aj tak ľudsky sa radi stretnú spolu. To je skôr taká odpoveď, že my s našimi nechceme chodiť vonku, vy sa inšpirujte a robte to u vás. To je skôr len o tej spolupráci, že priniesť to ku tým učiteľom. Nie je to o tom, že my to chceme robiť inde. Áno, je to aj o tom, ako teraz Majka naznačila, že teraz máte RCPUčka aj po tých regiónoch. Ja to znova zopakujem, my sme vznikli, keď ešte také nič neexistovalo. My sme mali, ako tak nazvem, dieru na trhu, kde nič také v Ružomberskom okrese nebolo a myslím si, že ani v Mikulášskom, a ak sa mýlim, tak prepáčte. A pre stredné školy stále, pre stredné už nefungujú pre stredné školy, skôr fungujú pre základné, pre reformy, alebo tak. Ale sme ochotní. Tu na zdravotke som bola školy napríklad. Stačí chcieť. Stačí odpovedť. Ale len na zdravotke. My to robíme tak, že sme otvorení. Ja tiež. My sme tu aj kvôli tomu prijali poslanie, že
môžete urobiť aj vy úplne jednoducho. Tí ľudia, ktorí oslovujeme tých speakerov, tak oni sú otvorení. Naozaj, tak ako povedal Kamil, ešte sme sa nestretli s niekým, že by povedal, že neprídem ani za svet. Vždy prijali to pozvanie. Vždy. Samozrejme, musíte si ten kalendár tak nastaviť, že nečakajte, že vy mu poviete, že 15. februára prídete. Nie. Je to o tom, že my mu povieme, vyberte si termín, kedy môžete prísť, dajte nejaké 2, 3, 4 termíny a my sa nejakým spôsobom zladíme. Viete, ako funguje vzdelávanie, keď ho robíte na škole povinne? Viete, no a vlastne tým, že je u nás na škole, je nepovinné, tak sú tam dve možnosti. Buď sa zúčastnia, alebo teda ich to osloví, alebo ich to akoby celá tá ponuka, ktorá už akoby valcuje a tí ľudia chodia, tak oslovuje aj tých našich a vždy tam niekto príde, bez toho, aby sme ich nutili. Čiže chytajú ten záujem už z toho princípu. A to je pre nás takéto, takto by to mohlo fungovať. Ideálne je samozrejme, že zavoláme a to všetci prídu. Neprídu. Nepoznám takú školu zatiaľ. Ak tak vidíte ruku a odstredíme vás. Neboli vidíte. S touto otázkou súvisí aj táto odpoveď, že aká je účasť vašich učiteľov. Takže to ste už teraz. Áno, je. Čas je a ja tak poviem, že z Gimpla, neviem, nedá sa to tak povedať konkrétne, že vždy sa tam hlásia 2/3 našich, alebo 1/3, alebo 1/5, to sa nedá povedať. Tým, že to majú v Slobode, tak jednoducho sa prihlásia, keď chcú a prídu, keď chcú, lebo tak ako tu Helka spomínala, tak my necháme niekedy to pustené prihlasovanie aj na nadpočet. Tým, že oni neplatia žiadne poplatky, čiže niekedy sa tam nahlási, by mohla 50 ľudí, ale reálne na to je 30. Čiže niekedy to necháme pustené, aby sa tam prihlásilo viac ľudí, aby tam prišlo tých 30 ľudí. Niekedy to zastavíme, lebo niektorí tí speakery sú takí, že povedia 30 max. Čiže my už nejdeme do toho rizika a zastavíme to na 30 alebo na 32. A tá otázka, ktorá bola, no je to rôzne. Naše školy takisto, tí učiteľe, ktorí sú z našich škôl, to majú otvorené. Dostanú tú informáciu takisto. Oni už keď každý ten účastník príde k nám, tak vlastne máme na ňu kontakt. A Helka vlastne posiela pred každou akciou tým učiteľom mail, ktorí už niekedy aspoň raz boli, tak majú mail o tom, že sa niečo deje. A máme aj na Facebooku taký, že Edurast RK, kde dávame tie plagáty, alebo na našich osobných profiloch, kde to posúvame. V prvých tých momentoch sme robili aj takú vec, že sme to posielali riaditeľom škôl, ale nejakým spôsobom myslím si, že sa nám to neosvedčilo. Koľko denne dostanem pošty, ktorú žiaľ posuniem, lebo Ešte chcem povedať, že aj keď to zatvoríme, že skončí prihlasovanie a ozvú sa ľudia, že chcú prísť, nikdy nepovieme nie, môžu prísť. len sa už neprihlásim. Máme ešte nejaké otázky? Ďakujem vám veľmi pekne za vaše silné a vyčerpávajúce svedectvo. Nech sa vám darí ďalej v tomto vašom dobrovoľníctve a v inšpirácii. Blížime sa k obedňajšej prestávke. Verím, že dnešný deň bol pre vás všetkých inšpiratívny a že si z toho odnášate nielen nové poznatky a praktické nástroje, ale aj nové kontakty na spoluprácu, ktoré môžete aktívne využiť pri rozvoji svojich školských kolektívov. Ďakujem všetkým prednášajúcim za ich skvelé príspevky a vám, vážení kolegovia, za vašu aktivitu a zapojenie sa do diskusií. Pred odchodom na obed vás ešte žiadam o vyplnenie znova dotazníka spätnej väzby, ktorý nám pomôže zlepšiť sa a pripraviť sa na budúce podujatia. Prajem vám dobrú chuť k obedu a príjemný zvyšok dňa. Ešte odovzdávam slovo vám predsedovi. Ďakujem. No, máme veľmi dobrý čas, ale verím tomu, že ten obed, ktorý sa tu dovezie, že už sa tu doviezol. Takže nechcem vás teda nejako chytro rozpúšťať, lebo možno, že ste už aj pochopiteľne hladní. Ale teda
nechcel by som to v tejto chvíli úplne že uzavrieť, ale naozaj, ak niektorí z objektívnych príčin potrebujete po obede odísť, tak ste slobodní a samozrejme môžete. A tí z vás, ktorí ešte teda sa nenáhlite a máte nejaké otázky, respektíve chcete si obzrieť celú našu školu, tie tri poschodia nad nami, tak vás pozývam, kľudne sami alebo potom s hocikým, teda zoberte, koho potrebujete k tomu. No, čiže odporúčame na obed, boli by sme veľmi radi, teda zatiaľ to máme tuto po dverách a kade tie QR kódy, to je naozaj už na tú spätnú väzbu, aby sme možno túto konferenciu vedeli zopakovať. Nemusí to byť u nás, môže to byť úplne hoci kde inde. A takisto aj pani riaditeľka RCPUčka tú spätnú väzbu potrebuje za tú svoju činnosť. Takže to z tých organizačných vecí, čiže buď pri obede alebo po obede sa tu ešte teoreticky alebo kdekade na chodbe možno stretnúť. No a ja som si zobral do ruky to, čo som vám chcel povedať ráno, tak to poviem teraz po obede, myslím, že to bude sedieť aj či už na začiatku, či na konci. A ja vám to radšej prečítam, pretože ja potom takedy viem uletieť s tými mojimi rečami. Čo boli ciele konferencie? Myslím si a dúfam, že boli nejakým spôsobom naplnené, ale dali sme si heslovito, že budovať silné a zdravé kolektívy, tvoriť učiace sa organizácie, podporovať sa na ceste k rastu a úspechu, rozvíjať kreativitu a digitálnu transformáciu, vytvoriť sieť vzájomne a pravidelne sa inšpirujúcich a podporujúcich škôl a otvoriť témy, ktoré spoločne môžeme do budúcna riešiť. Tento posledný bod, vytvoriť sieť a otvoriť témy, to je presne tá spätná väzba, tie vaše dotazníčky, ktoré verím tomu, že vyplníte všetci ideálne, ktorí ste tu ešte teda zostali. A ja sa veľmi teším na teda spoluprácu Eduraz DK alebo Eduraz AA. Hej, naozaj, ja som veľmi rád, že kolegovci, takto ako sme tu vystupovali, že sme si našli ten čas a že sme proste tu a sa tu podarilo nejako zorganizovať. Mám tu také úplný záver, taký filozofický záver. Ja som nie celkom predstavil, ale ja som učiteľ náboženstva a informatiky v Ružomberku vyštudovaný na Katolíckej univerzite. Teraz ako riaditeľ už len to nábožko, tak som tak trošku postihnutý tou filozofiou. A kedy budeme rezilientní, silní a odolní? Keď budeme vedieť a chcieť spájať, keď budeme vedieť a chcieť sa spájať a spolupracovať. Kedy sa budeme chcieť spájať a spolupracovať? Keď sa budeme poznať, keď budeme vytrvalo hľadať riešenia a dokážeme aj napriek prekážkam a neúspechom vytrvalo kráčať aj za svojimi cieľmi. Moja dnešná rána úvaha pred konferenciou. Držím vám všetkým palce, lektorom naozaj klobúk dolu, že ste krásne nás, myslím, inšpirovali minimálne mňa, ale myslím, že aj ostatných. A ďakujem všetkým, aj tým, čo ste tak zďalšia docestovali, teda za tento spoločný čas. Šťastnú cestu všetkým domov a verím tomu, že nejakú formu spolupráce vytvoríme a spolu budeme silnejší a odolnejší. Ďakujem krásne.